Že si ideme ešte zaspievať spolu v raz. Takže ja ešte chcem pozvať naspäť folklórnu skupinu Gosťovská aj Žienky a spoločne s Brezovicou si zaspievajú pieseň Pod roháčom žijem, ak ešte neviete. A chcú vás poprosiť, že ktorí vládzete, aby ste sa ku ním pridali. A nech je to pieseň od srdca. Takže javisko je vaše. No. Hvala Bogu.